Obedu, 30 straviteľných do marketingu od marketingovej agentúry Pasta Online reklamné systémy využívajú stále viac automatizácie, strojového učenia a umelej inteligencie. Kedy si sme v Google nastavovali, koľko má stať jedno kliknutie a dnes vie tento reklamný systém sám rozhodnúť, komu sa má reklama zobraziť, kde a ako bude vyzerať. Kam to vlastne celé speje? A na čo sa majú pripraviť marketerky a marketéry? Budú mať vôbec špecialisti na online reklamu čo robiť? Pokiaľ sam o tom s Martinom Bulakom z agentúry Boosters. Sledujete reláciu marketing obedu a ak ju máte radi, môžete ju odoberať vo vašej obľúbenej apke. Martin, vítaj v relácii marketing obedu. Vítaj, pozdravujem poslucháčov a ďakujem za pozvanie. Ďakujem, že si prišiel. Hneď začnem z ostra, treba sa obávať automatizácie marketingu alebo nie? Určite sa treba obávať, pokiaľ sa rozhodneš nejak nevyvíjať, ne, neštudovať si veci vlastne, ktoré súvisia s tým marketingom, ale inak myslím, že keď je človek normálny a baví ho marketing, tak určite nie. Ale nie je to skôr tak, že zrazu tú kampaň bude vedieť nastaviť každý, lebo však tam už sa nedá nič vlastne ani nastaviť, stačí ju spustiť a všetko sa postará algoritmus? Určite uh, smeruje to k tomu a vlastne s tým súvisí aj to, čo my robíme, vlastne tá Performance Max kampaň, to je vlastne taká novinka. A, ale ja by som sa ešte možno vrátil trochu tak do histórie, ak môžem. A tak z úvodu budem trochu nudný, lebo myslím, že to veľmi súvisí aj s tou históriou a trochu s takým ekonomickým pohľadom na vec. Uh, keď si zoberieš tú históriu, tak vlastne... Uh, čo bol a, a, taký zakladateľ tej automatizácie alebo taký, a, čo a, vlastne a, Henry Ford vlastne vymyslel a, tú automatizáciu alebo nejak uviedol a, nejak a, do života. A on a, vlastne staval auto, a, ten Ford Model T vlastne a zrazu a, ho napadlo to nejak zautomatizovať. Neak tu tie detaily akože až tak nepoznám, ale výsledkom bolo to, že zavedol tú automatizáciu a vďaka tej automatizácii nejak unifikoval ten model T a skrátil ten čas tej výroby z nejakých, myslím, že 12,5 hodín na 1,5 hodiny tej výroby. Boli, myslím, že vtedy aj nejaké protesty, že tí pracovníci prídu o prácu, že, že tú prácu, nebude mať kto robiť ale výsledok bol v podstate úplne opačný, lebo cena toho auta klesla, ak sa nemýlim, z nejakých 825 dolárov na nejakých 340. A výsledkom bolo to, že ten dopyt po tom aute tak prudko stúpol, že ľudia to začali vlastne o mnoho viac kupovať ako v minulosti. A ten dopyt vlastne spôsobil to, že aj tí pracovníci zrazu mali o mnoho viac práce. Čiže v tom úvode sa síce skrátil ten čas na, tú, na ten výsledný produkt, ale vo výsledku to potom znamenalo o mnoho viac práce, o mnoho viac e, pracovníkov ten Henry Ford potreboval. A dokonca to bolo tak, že on potreboval e, zlepšiť tie pracovné podmienky, aby tam vlastne nejakí ľudia mohli robiť čiže zvýšili im plát, skrátila sa pracovná doba a tak ďalej. No, no a, toto. a tak do, to do sveta PPC kampani to ako prevedieme, že teraz, že, čo, že budú Performance Max kampanie fungovať samé a že čo, bude viacej no a, no a klientov, ale budú lacnejšie, alebo čo, čo si mám pod tým predstaviť? Presne, ten, tá nová kampaň, ten Performance Max, to ja vnímam presne ako ten model T, ktorý vlastne Henry Ford nejak zlacnil alebo zprocesoval, aby ale bol lacnejší a tá Performance Max kampaň je vlastne taký model T a ona je vlastne kampaň, ktorá zahrania všetky tie platformy Google, čiže vlastne nemusíš vytvárať display kampaň, nemusíš vytvárať search kampaň a tak ďalej, všetky tie platformy Google. Máš to vlastne všetko v jednom aj keď to znamená to, že vlastne nemôžeš si to nejak modifikovať, nemôžeš si to prispôsobovať ako chceš a je tam veľa obmedzení, podobne ako to auto, keď sa produkovalo, tak malo len jednu farbu, malo nejaké konfigurácie, ktoré si mohol nejak potom asi upraviť, ale presne tak je to vlastne aj v tejto kampani, čiže keď si vytvoríš tú kampaň, tak si na všetkých tých platformách a vlastne funguje to potom lepšie, lebo že Google to malo testované. A teraz ale znieš ako agent Google, lebo ľudí, čo počúvam, že funguje to lepšie, hovoria, že nevedia nič nastaviť, poklesne výkonnosť, nevedia kvôli čomu a nevedia to ani zvrátiť, lebo vlastne všetko rieši umelá inteligencia a možno, sme mali ešte na úvod povedať, že vlastne Performance Max je nový typ kampane s dosť divným teda názvom podľa mňa od Google, nový typ reklamnej kampaň, ak to tak môžem povedať, kde to, čo tam ty dáš, texty, vizuály, možno nejakú cieľovú stránku, Google spustí vlastne v celom svojom ekosystéme bez toho, že máš nad tým nejakú extra veľkú kontrolu, nevieš nastaviť nejaké sofistikovanejšie cieľenia, asi. To tak tuším, ale že toto je to, o čom sa bavíme. Považuješ to ty za nejakú, ako keby, že najväčšiu vychytávku od Google v oblasti platených kampaní ever, alebo je to akože len ďalšia enhanced ads, neviem čo, smart shopping ads a bla bla bla. Ak vás pracovať na digitálnom marketingu pre ambiciozne slovenské a európske značky, choďte na bastadigital.com, lomka práca. Pre šikovných ľudí máme miesto stále. Keď sa nad tým zamyslíš, tak je to veľmi dobrý krok, lebo tí marketéry, ktorí sú tak nejakí uh, tradicionalistickí, že chcú si všetko nejak do detailov tam plánovať a nastavovať, tak im sa to až tak nepáči, ale v podstate uh, čo tá kampaň umožní, je to, že uh, dostane aj nejakého malého inzerenta na všetky tie platformy, čo doteraz do veľkej miery nebolo možné, lebo niekto, kto nemá až tak veľa zdrojov na nejak tvorbu tých jednotlivých podkladov alebo na nejakú agentúru alebo nejakého špecialistu, ktorý by všetky tie kampáne vytvoril, tak teraz vlastne stačí ti vytvoriť jednu kampáň a máš tam vlastne všetko, dokonca aj video ti vygeneruje. Čiže nemusíš nič robiť, len vytvoriť tú jednu kampaň. Čiže to je ako keby rieši tú jednu cieľovú skupinu tých ľudí, ktorí nemajú až tak uh, veľa prostriedkov na nejaký začiatok, aby mohli inzerovať Google a aby boli na tých všetkých platformách. Ale zároveň to dáva aj dosť veľa uh, možností pre tých, ktorí sa v tom vyznajú a ktorí si to chcú nejakým spôsobom upravovať. Lebo napríklad uh, dá sa tam vlastne veľa vecí robiť, pokiaľ uh, to človek nejak rozoberie do, do, detailu, začne sa tú kampan segmentovať, uh, vylučovať z nej nejaké veci alebo púšťať tam len niektoré, niektoré tie kanály, ktoré tá kampaň obsahuje. A zároveň môže tvoriť ešte aj tie staré typy kampaní. A tie staré typy kampaní, ktoré bol vlastne zvyknutý robiť, tak majú ako keby nadradenie oproti tej nad tou teda nad mm -hmm. tou novou kampanou. Čiže tie možnosti sú stále akože dosť veľké a je to ono o tom, ako sa vlastne človek k tomu postaví. Ale? Nie je tam žiadne ale, že... Toto je. je tam určite, ale uh, treba si na to dávať pozor, lebo ako, to máš ako pri akejkoľvek automatizácii, že keď niekto niečo robí, tak uh, musí si vlastne uh, najskôr taký, taký nejaký nadhľad na tým mať, uh, pozrieť sa na to, že, či tam máš dostatok dát, to je pri tej Performance Max kampani hlavne veľmi dôležité, a ako vlastne sa nastaví tá stratégia účtu. Pokiaľ niekto nemá dostatok dát, že máš nejaký malý e-shop, ktorý uh, negeneruje, neviem, stovky konverzí mesačne, stovky objednávok mesačne minimálne, tak uh, tá Performance Max kampaň nemusí byť uh, vhodná na to, alebo nemusíš mať, povedzme, taký, uh, taký budget, že by si mohol teraz čakať, ja neviem, 2-3 mesiace na to, že možno tá kampaň začne fungovať, lebo potrebuje uh, veľa, veľa dát alebo veľa času na to, aby sa naučila. Čiže vtedy je lepšie začať povedzme s nejakou tou starou kampaniou, ktorá sa dá stále využiť. Sice už tie smart kampane, ktoré boli smart shopping sa už nedajú, lebo už tam vlastne prebieha, prebieha, teraz tá konverzia na tie performance max, ale stále sa dá vytvoriť napríklad klasická shopping kampaň, klasická display kampaň a tak ďalej. A s týmto sa dá začať a keď sa nejak rozbehne celý, celý no, ten proces a všetky tie kampane, tak potom sa dá vlastne prejsť na tú performance max. Takže určite je tam potrebný taký akože nadhľad na to a nejaké také rozumné zváženie, lebo Google akože nám v princípe nechce zle, akože je mu ide vlastne o tie príjmy a pokiaľ by to nemali akože oni otestované, že to funguje, tak by to určite nepustili do sveta a celkovo sa vie, že tie, tie kampane, tie nové, ten Performance Max vlastne prináša nejakých 15% konverzí naviac oproti tomu starému setupu, takže určite to funguje. Ale treba určite zvážiť aj to, že keď napríklad niekto z Google zavolá alebo nejaký, uh, nejaký account, keď má nejaká agentúra nejakého accounta, tak v podstate oni uh, sú nejak na bryfony naučení to, že aké, um, aké majú postupy skôr toho, z toho väčšieho trhu, ako z nejakých US trhov, kde je veľa konverzií a oni vlastne tlačia do toho, aby... A všetci prechádzali na tie smart kampáne, všet, všetci prechádzali na performance max kampania a tak ďalej, ale nie je to najlepší a najlepší spôsob pri každom inzernetovej, takže určite by som to neodporúčal, že teraz poďme robiť to, čo chce Google a je to to najlepšie vždy, určite nie. Si dávaj pozor, čo hovoríš, keď si Google premier partner. No, tak musíš To potom byť... vystrihne aj. Dobre. Ty si hovoril, že to trvá nejakú dobu a potom si to povedal aj nejak nejaké iné slovo si použil. A asi si myslel to, že vlastne tá performance max kampaň sa, keď tam máš dostatok dát o konverziách, o nejakých užívateľoch a tak ďalej, sa vlastne naučí, že kde to funguje, čo funguje, aká kombinácia textu, vizuálu, bla bla bla. Hej, že sa naučí, lebo tam je nejaká umelá inteligencia a tak ďalej. A, tak ďalej. Čiže a z toho vychádza niečo, čo ma zaujíma, že čo ty si myslíš, že dnes vie robiť umelá inteligencia pri takýchto kampaniach lepšie ako človek. Tak uh... ja sa často stretnem s tým, poviem ti príklad, ja ne, ne, nemôžem povedať, že by som, že, tak to poviem, inak to poviem, že nejaký Google Ads účet znútra vidím tak možno raz za rok alebo tak. A to, čo ja prvé si pozerám často sú, že nejaké search termy alebo placementy. A teraz si pozriem placementy a poviem, že jak to, že nie sú vylúčené tieto placementy a tak ďalej. Že nie je to príklad zrovna tej veci, čo tá PMAX kampaň by sa mala vedieť naučiť, však tam je kopec dát a špecialista na PPC reklamu si môže nevšimnúť, lebo má tých účtov veľa, Ad Group má veľa, placementov tam je hrozne veľa a tak ďalej. Takže čo sú veci, a to nemusíš teraz len PMAX, ale možno že aj na Facebook kampaniach, čo vie robiť vlastne lepšie umelá inteligencia ako človek. Tak ja si myslím, že tá umelá inteligencia o, vie určite robiť nejaké rýchlejšie rozhodnutia a spracovávať viacej dát ako nejaký ľudský mozog. Keď máš napríklad taký klasický v tom vlastne systém to vyhľadávania nejakých, nejakých výrazov a reklám, ktoré sa zobrazujú v Google, tak vlastne Google zhodnocuje vždy strašne veľa faktorov, že kedy zobrazí tú reklamu a na akej pozícii. A keď je niekto taký, taký tradicionalista, že si povie, ja viem najlepšie, že aké... aké chcem nejaké cenu za klik a častokrát, keď auditujem účty, tak tam vidím, že, že sú tam nejaké pevné, pevné ceny akože za, za tie kliky nastavené a tomu celkom akože nerozumiem, lebo pokiaľ niekto si je úplne istý, že aká má byť pozícia, ale nemôže byť... No, niekto chce prvú, niekto chce druhú, alebo si myslí, že tá druhá je najlepšia, niekto si myslí, že že v noci by sa nemali zobrazovať reklamy, lebo v noci nikto nenakupuje. Čiže toto je proste ten, ten nejaký objem dát a nejaký algoritmus, s ktorým vlastne tie systémy pracujú a ktoré vedia vyhodnotiť proste stovky, stovky faktorov za jednu sekundu na to, aby vedeli, že či ten užívateľ, ktorý vlastne dopituje nejakú, nejaký produkt alebo proste zadá nejakú frázu do Google, či sa mu má tá reklama zobraziť alebo nie. A toto je akože už tou vecou algoritmu, ale ja keď si nastavím nejakú fixnú cenu, poviem si, že neverím proste algoritmom, nastavím si fixnú cenu a zobrazí sa tá reklama povedzme na druhej pozícii. Ale je to nejaké zobrazenie, ktoré nemusí byť relevantné. A toto je presne to, čo aspoň v tých reklamných systémoch vedia tie, tá umelá inteligencia určite lepšie, aj s ohľadom na nejaký nákupný proces alebo to konverzné okno, že ty si môžeš napríklad ja neviem, na záchode pozerať na mobile nejaké, nejaký feed a vidíš tam nejakú reklamu, ale jasne, že nenakúpiš. Čiže OK, tak na záchode nenakúpuješ, ale potom si nakúpiš, keď budeš pri počítači, to isté aj v noci, alebo niekto, keď proste robí takéto rozhodnutia v nejakom priebehu času a ten systém vlastne zbiera tieto dáta a vyhodnocuje ich a potom vlastne podľa toho aj púšťa tú reklamu daným užívateľom. Čiže Určite tie systémy to vedia o mnoho lepšie vyhodnotiť a na to by som sa spolahol, ale čo musia vlastne tí uh, užívateľi alebo uh, tí marketéry uh, vždy myslieť, vlastne tak je to, aby tie systémy mali dostatok dát. Čiže, ako som hovoril, keď máš nejaký e-shop alebo nejaký produkt, kde máš... Keď tam ešte nechoď, ale som ti chcel povedať, že nie je to potom ako reakciu na to, čo si hovoril, že keď si predstavím, že 5 e-shopov, ktoré bidujú na to isté kľúčové slovo, a každý má zapnutý PMAX, tak teraz to je, akože nie je to vojna, akože nie je vojna, ale aukcia piatich umelých inteligencií, čo je vlastne tá istá? Tak ten algoritmus je určite ten istý, ale tam vlastne v rámci toho algoritmu spadá strašne veľa faktorov do toho, že ako ten systém vyhodnotí aj podľa nejakej konverznej miery toho webu alebo toho, ó, tej landing page alebo e-shopu, na ktorú cieľíš. Čiže keď si nastavíš nejaké cieľe, že chce mať povedzme návratnosť 1000%, ale konverznú mieru máš len o pol percentuálneho bodu nižšiu ako tvoj konkurent, tak ten systém sa už bude správať inak. A inak bude aj tú reklamu potom zobrazovať tým užívateľom. Ale inak ešte by som sa vrátil. To by bolo možno lepšie, keby si si mohol vybrať, <laughs> že by mal Google vlastne v tom systéme viacero tých umelých inteligencií mali by mená ako transformery alebo čo a že ty by si si vybral, že ktorého chceš použiť, vieš. To len ber ako vtip, že... Lebo keď si to povedal takto, že ten systém je ten istý, ktorý vlastne akože tam biduje 5 webov, že znie to trocha creepy, ale asi akože dáva zmysel, že prečo by to malo fungovať a ty si chcel k tým dátam a presne to som sa chcel s tebou aj pobaviť, že čo sú to tie dáta, ktoré sa oplatí vlastne webovým stránkama. A nehovor len o e-shopoch, lebo podľa mňa tie PMAX kampane sú asi plošne, že všetci by ich mali akože na ne postupne prejsť, ktorí používajú nejaké Google kampane. Aké dáta máme začať zbierať hneď, aby sme ich potom proste, nie potom, ale aby sme ich čo najskôr vedeli využiť? Tak uh, určite je, je veľmi potrebné akože zbierať tie dáta hneď zo začiatku, čiže nastaviť si tú analytiku správne na tom webe a tu analytika vlastne by mala byť nastavená podľa nejakého ó, toho nákupného nakupného procesu. Tá si think, ducker, ten, ten model vlastne, ktorý sa už, ó, ktorý je už taký zaužívaný. A, ó, pri tých e-shopoch napríklad, poviem také dva príklady, že e-shop a potom nejaké služby, povedzme, pri tých e-shopoch to môže byť napríklad predaj a pri, ó, nejakom, keď remeciálny... Čiže potrebujeme povedať e, tom, tej automat, tej umelej inteligencii, že títo ľudia boli na webe a títo z nich nakúpili, hej? Áno. Ale to je len jeden, jeden ten konverzný bod, akože my berieme vždy e, ten predaj ako taký hlavný e, signál, lebo to je tento najcennejší, taký najcenejší signál, že keď niekto nakúpi, tak ten systém vie, že e, toto je vlastne, alebo keď mu to m, pošleme ako tú hlavnú konverziu, tak to je ten najcennejší užívateľ, lebo vlastne na základe toho on bude optimalizovať to cieľenie. Ale je veľmi dôležité vedieť to, že pokiaľ tých konverzí málo, čo konkrétne ak by som povedal, že to nie je v stovkách, ale je to v desiatkách, tak treba to určite zmeniť, čiže neposielať potom tomu systému nákupy, ale povedzme pridania do košíka alebo navštívenie nejakej cieľovej stránky, napríklad navštívenie produktu. No a takisto to je potom aj pri nejakých uh, B2B, nejakých uh, uh, weboch, kde sa vlastne generujú lídy. A čo tým dosiahneme vlastne, že my im dáme, alebo toto som isté odporúčal niekedy niekomu aj ja, a ešte v dobe, keď uh, PMAX kampane neexistovali, ale riešili sa skôr akože atribučný model a potom bol ten data-driven atribúcia, a mne to vtedy prišlo také, že keď je data-driven atribúcia, to znamená, že, že štatistický systém, ako napríklad Google Analytics alebo aj v Google Ads, teda bolo potom dostupné, povie, že, že u ktorých sa napríklad tá kampaň zaslúžila o to, že nakúpili a je to celé na data, že nemusím ja tam riešiť nejaký atribučný model, že neviem, first click, alebo neviem už ani, sa volajú tie atribučné modely uprímne ale že bol data-driven, tak som si povedal, že tak potom pre malé e-shopy dáva zmysel dať tam akože nejakú konverziu nižšej úrovne, ako presne hovoríš, napríklad pridanie do košíka a potom tých dát je oveľa viac a čo z toho teda potom vypadne, keď to niekto takto urobí, že bude mať si sa menej spolahlivé dáta, ale dostatok na to, aby sa ten systém naučil? Tak určite je lepšie, keď tie dáta sú menej spolahlivé, keď je ich viac, ako keď je ich strašne málo, lebo... A nie je potom, zo... ešte počkaj, nie je potom, lebo ja som toto presne potom mi napadlo, že, že nedáva potom ale zmysel mm, sledovať v čase, že či sa nemení miera ľudí, ktorí dali do Košíka, a nakúpili, že lebo môže stať to, že začne ti tá umelá inteligencia tam vlastne nosiť ľudí, ktorí síce dajú do Košíka, a nenakúpia, tak ich začne nosiť viacej v úvozovkách, čiže nemal by som potom sledovať či sa nejako nezmenili štatistiky tohto? Že... Určite je to, je to potrebné sledovať v priebehu času a keď zistíš, že tých nákupov pribúda keď je ich dostatok, dostatočné množstvo, tak určite zmeniť tú, tú konverziu a napríklad pri Google sa to dá robiť v priebehu času, čiže nemusíš nič meniť, len zmeníš tú konverziu. Pri Facebooku je to trochu ťažšie, tam musíš vlastne zduplikovať tie, tie nákupy, tie, tie kampane. A vlastne... Uh, tak toto treba robiť aj akože potom nejak sa prispôsobovať tým dátam. A ale aké už... ešte iné, teda t tam sú naozaj, že len stačí pri EŠP, že je nákup alebo teda nejakú inú hlavnú konverziu, neoplatí sa dať nejak viacej signálov, že neviem akých. Možno ty tak vieš. Niekde to aj akože miešame, je to rôzne, ale uh, závisí na tom množstve a vždy proste sa ide od toho konca, od toho nákupu a postupuje sa, keď nákupov je málo, že to nie je v stovkách, ale je to v desiatkách tak sa začína tými pridaniami do košíka alebo tým view content a tým vlastne navštívením tej, tej stránky. Závisí vždy na tej, tom počte. No a takéto nejaké služby, keď sú napríklad nejaké remeslá alebo nejaké finančné služby a tak ďalej, kde skutočne tých lídov nie je až tak veľa, tak tam sa napríklad môže posielať aj navštívenie, navštívenie stránky, keď niekto zostrúluje na nejakú pozíciu povedzme 70% alebo 90% na nejakej kľúčovej stránke, tak tam sa môže aj toto posielať. To je tiež nejaký signál, že niekto si prečítal nejaký obsah a ten systém vlastne na základe toho potom optimalizuje to cieľenie. Čiže je to tým pádom univerzálne dokonca aj na B2B, keďže sa dajú ano. nastaviť takéto ano. veci v nižšej úrovne. A ešte by som možno m, tak dodal, že Google je v tomto ako veľmi sofistikovaný teraz, ako ten... Na, Smart bidding, on vlastne funguje tak, že v minulosti potreboval strašne veľa tých konverzií a teraz už v priebehu času, čo to sledujeme, tak je to možno polovica oproti tomu, čo to bolo pôvodne. Takže aj číslo, koľko potrebujeme sačne? Ak sa nemýlim aktuálne, je to nejakých 200-250, tak aby ten systém akože mohol nejak fungovať. A v minulosti to bolo ako dvojnásobok minimálne. No a napríklad tie systémy, ktoré nie sú až tak vyvinuté, napríklad TikTok, tak ten potrebuje tisíc. Čiže potrebuješ tisíc. A ako vieš, ak TikTok nefunguje na Slovensku. No ale tak chodím po konferenciách a tí ľudia, ktorí už sú v tom dobrí, tak to majú riadne otestované. A vedia, ako Čiže takéto nové siete ako TikTok, že už toto majú by default, hej? Akože tieto umelé inteligencie v reklamných systémoch. No je to tak, ale je to akože nevyvinuté, lebo tak Google už funguje 150 rokov, takže oni už majú tieto systémy, systémy vymákané. To si bol zo srandy, hej? No tak... No, ja som chvíľku začal počítať, že 150 to fakt, že nie. No, no a TikTok je akože nová platforma, takže oni, im to ešte bude chvíľu trvať určite. Dobre. A nemá na toto vplyv, to mi teraz napadlo, že vlastne ty hovoríš, že nejaké dáta potrebujeme, hej? No a Dobre, ale že však teraz, keď musíš všade mať kukylišty a dáty je menej, bla, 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 tak nemá to na to vplyv nejaký? V nie, pokiaľ to má človek dobre implementované. Tak ale nemáš 100% dát asi pri žiadnom klientovi, dá sa dosiahnuť takmer 100% dát. vlastne môžeš robiť napríklad server tracking, čiže data dáta posielaš priamo zo serveru, neposielaš ich cez browser, čo je akože veľmi odporúčané teraz a Google má vyvinutý tzv. consent mode, ktorý vlastne tiež odporúča implementovať a to je vlastne režim, kde on dokáže zachytiť každú konverziu, ale s tým, že v rámci toho consent modu len anonymizuje tie dáta o užívateľo, užívateľovi, čiže my vždy získame tú konverziu, ale nie sú tam tie citlivé údaje od mm -hmm. Google. Dobre, a teraz ty si hovoril o Henry Fordovi na začiatku a že ako veľa času sa ušetrilo ďaká automatizácii a teraz PPCčkári nebudú umieť což ráda, alebo neviem čo, že to si, to si v podstate tiež asi vyvrátil nejako, ale že ušetria čas asi. Hej, to znamená, že sa možno, že tie kampane zlacnia, že správa kampane niekde, kde stála napríklad 500 eur, tak sa bude dať robiť za 250. A čo budú tí ľudia, ktorí doteraz tam pracne vyklikávali a pridávali neviem aké kľúčové slova a všeli čo typy zhôd menili. Čo budú robiť s tým časom vlastne? Čo ušetrili? Tak môžu ísť na dovolenku alebo... Tak vidím, že ty stále inak chodíš niekde po zahraničí, takže to nechápem. Vďaka PMAX Ty si odtedy začal, mne sa zdalo, že aj. si chodil aj skôr. A, ale inak e, treba si uvedomiť, že ako doba kľúčových slov už v podstate pomaly končí a tí, čo boli e, zvyknutí robiť nejaké analýzy, a tak, e, analýzy kľúčových slov, tak... To už postupne končí a v tom smere, ako sa pýtaš, že čo budú vlastne robiť tí marketéry, tak určite by sa mali vzdelávať v viacerých oblastiach. A čo som naučil, taký nový pojem, že nejaký tý model akože t to model. To sa teraz naučil? No, na to som sa nedávno naučil. To že som taký... videl od Mareka Šulíka v roku 2000, neviem koľko, 15 alebo 12 na jeho tak blogu. je to trochu dlhšie trochu. <laughs> tak, <laughs> tak, <laughs> No ja to už robím to dlhšie. Čiže akože... do šírky, hej, sa majú vzdelávať. Áno, áno, presne. Čiže napríklad uh, aj s príchodom nejakých uh, PMAX kampaní uh, si myslím, že pokiaľ niekto vôbec nevie nič o SEO, čo akože napríklad vy sa špecializujete na to, hej, že tak nejaké základy, pokiaľ nevieš, tak už po, pomaličky už nebudeš až taký dobrý PPC špecialista. A to teraz o... myslíš kvôli tomu, lebo som nad tým rozmýšľal pred chvíľkou, že vlastne ty potrebuješ, keď si rozmýšľal som nad, tým, keď si povedal, že nebude treba dávať žiadne kľúčové slova, lebo ty potrebuješ mať web tak spravený, že Google z neho pochopí, že čo robíš. Však, vlastne tak. Vlastne. A že vlastne bude vedieť, na čo sa máš zobrazovať tvoja reklama. Tak PMAX kampane majú vlastne integrovanú tzv. DSA kampaň. To je kampaň, ktorá vlastne... Čo všetci a, neznašali. Áno, ktorú všetci neznašali a tá kampaň vlastne robí to, že ona čerpá z indexu webu. Čiže veľmi závisí na tom, že ako máš spracovaný, spracovaný web a podľa toho sa ti vlastne budú reklamy zobrazovať. Či podľa toho, ako máš titulky spracované, ako máš urobené názvoslovie produktov, ako máš urobené názvoslovie kategórií a tak ďalej. Čiže musíš tak mať... Ale to ešte potrvá, nie? Lebo ja keď vidím reklamu v, v Google vo vyhľadávaní od Dexfinity agentúry, ktorú týmto pozdravujem, tak mne to prípada presne, že to vyzerá ako PMAX kampaň alebo nejaká DSA, lebo tam vidím častokrát nejaké zvláštne kombinácie slov. Že ešte potrvá nejaký ten piatok, kým toto bude vyzerať naozaj dobre, nie? Tak potrvá aj nejaký piatok určite, kým aj naši klienti, možno alebo celkovo ľudia sa zmieria s tým, že tie reklamy možno nebudú vyzerať úplne super, napríklad v tom vyhľadávaní alebo nejaké kombinácie, že tam budú, ktoré budú vyzerať blbo, alebo to, že nejaké video sa ti zobrazí na YouTube, ktorý bude vyzerať hrozne a potom zistíš, že to Google vygeneroval, alebo si tam nevložil nejaké video. Čo inak sranda, lebo keď sme chceli robiť nejakú kampaň s videom, čo už dlhšie Google vlastne umožňuje, tak nikdy nám na nikto nejaké video nedodal, alebo dosť, dosť to akože išlo ako schopo tej deky a teraz v po, podstate tú PMAX kampane nemôžeš robiť bez toho, aby tamto video nebolo a Google vlastne ho vygeneruje za teba. A to, a to ako funguje, že vygeneruješ z fotiek, alebo tak? Hej, dáš Vyzer, to? Bude to ako tie slideshow, čo ti dávajú Google Photos, alebo teda, neviem, jak sa volá tá služa, no, presne tak. Že to. tvoje zážitky z Bolone a tam animácia. Presne, presne, tak. Je to úplne hnusné a tým ľuďom to dá ako, ako že teraz už nevadí. No, <laughs> ono to funguje, ale proste takéto videá sa budú zobrazovať teraz čoraz častejšie a zatiaľ to dá ako nikomu nevadí, takže Takže, tak. takže suma summarum, to bola aj ďalšia z oblastí, ktoré som chcel s tebou otvoriť a to je, ako má klient vlastne kontrolu nad tým, že kde sa reklama zobrazí a ako, ako vyzerá, tak je, že takmer žiadnu, hej? Tak je to, je to určite obmedzené, taký, je to taký black box, ale nejakou segmentáciou a nejakou takou uh, prácou, uh, takou uh, v rámci tej segmentácie sa dajú, dá veľa vecí obmedziť, ale už to nie je o tej práci s tými kľúčovými slovami, je to skôr o nejakej segmentácii, práci s feedom, práci s tým, s tou oblasťou SEO, čiže to, na čo si sa aj pýtal, že čo majú tí marketeri robiť, alebo tí PPC špecialisti, ak sa bavíme vlastne o PPCčku, tak vzdelávať vlastne v tých ostatných oblastiach, čiže aby vedeli nejaké základy UX, SEA a tak ďalej vlastne v rámci tých vlastne nejaký copywriting, také to. Mm -hmm. A z tvojej skúsenosti tie reakcie klientov sú teda aké, že neriešia? Tak akože klienti to tak neriešia, ale tak z času na čas nám pošlu niečo, že sa im nejak blbo zobrazí a tak ďalej. Čiže o, oni si tak akože testujú niekedy to vyhľadávanie a stáva sa, že nám pošlu niečo, že sa im zobrazilo nejaká reklama nejak divne a povieme im, že hold, akože čo s tým narobíme, máte tak web spracovaný, no, tak... Hmm. Takže Google si tam občas zobrazuje niečo a, a aj nejaké rozšírenie o nejaké obrázky. Keď si tam zapneš v nejakých kampaniách ešte rozšírenie o partnerskú sieť, tak ti si tam ešte vygeneruje dodatočne nejaké obrázky, ktoré si tam ani nevložil. Takže je to taká sranda občas, no ale dá sa to akože prezistiť, kde sa to zobrazuje, prečo to je tak. A dá sa s tým pracovať určite. A dajú sa tam štandardne robiť také veci ako vylúčenia nejakých placementov, napríklad čo zvykli robiť agentúry, alebo teda asi slovenskí inzerenti s tým vylúčením konšpiratorských webov, alebo nedajú sa? Akože toto už je veľmi ťažko, akože veľa vecí sa tam nedá robiť. Napríklad my sme aj pri tých dynamických kampaniách zvykli vylúčovať nejaké produkty z webu, ktoré napríklad neboli na sklade. Teraz sa to už nedá. Čiže a s tou Performance Max kampaniou sa tam posielajú vlastne všetky stránky a jediné, čo môžeš urobiť, tak vylúčiť nejaké konkrétne webové stránky alebo keď máš tisíce produktov, tak to proste nevylúčiš. A nie je to práve o tej práci s tým feedom, že vlastne do feedu nebudem feedovať veci, čo nie sú na sklade? No ako to sa týka feedu ako v tých nákupoch a to je to akože by default, že sa to tam nezobrazuje, ale čo sa týka klasických tých search kampaní v tom v tom vyhľadávaní, tak toto už akože sa nedá, ale vieš, tam ako veľa vecí vypnúť, dá sa tam určite veľa vecí odsegmentovať alebo posielať ľudí na nejakú konkrétnu stránku, keď tam dáš vlastne ten, tie, tie podklady, len vždy treba vlastne aj v rámci toho nejakého odporúčaného frame, frameworku je odporúčaná nejaká segmentácia, buď na nejaké kategórie alebo na nejaké to produkty, a dať tam čo najviac tých podkladov, čiže aby on mohol s tým vlastne pracovať čo najviac textov, čo najviac obrázkov a aj to video nejaké, čiže aby sa nezobrazovalo nejaké hnusné video, čo Google vygeneruje. Takže dá sa s tým pracovať, ale tie možnosti už sú určite obmedzené oproti tomu predchádzajúcemu a čím, čím viacej tam vlastne tých platform a tých podkladov, tak ten systém vlastne potrebuje viac času na to, aby sa nejak zoptimalizoval a tá odporúčaná doba sú nejaké dva mesiace akože oficiálne od Google. Čiže keď si aj vytvoríte nejakú Performance Max kampan, tak netreba čakať, že za týždeň sa dostavia výsledky, čiže určite aj pri väčšom objeme to trvá aj dva mesiace. Uh -huh. a ty si podľa toho, čo som videl na sociálnych sieťach, bol nedávno na konferencii, ktorej meno si nepamätám, No, no viacerých som bol, takže no, neviem, bolo, v no, taliansku. No, tak, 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 To bolo ten Edward. Edward Experience. Tak, no. tak, tak. A že zaujímavé, že či teda každá druhá prednáška bola o Pemax. No, vôbec. Či to je že... teraz akože hot téma, alebo... <kým> akože hot téma je to určite, ale akože Taliani, alebo celkovo akože už na Európe je také trochu v tomto zaostalejšia, ne? že tam vlastne ešte... Tak... riešili teraz enhanced, nie, tie, ak sa volajú tie ETA kampanie. No akože tam... X jak to bolo? Expanded text? Či čo to bolo? Zkrátka? Tie... Hey, hey, akože tak určite tam mnohí sa tomu venujú, ale z tohto pohľadu, akože sme tam nemali žiadne, žiadne nejaké prednášky o tomto, ale o, ako časi sú v tomto určite dobrí, tam sme boli tiež na konferencii o tom a oni to akože dosť majú vymakané, čiže určite Česko, Slovensko si myslím, že je na tom veľmi dobré a aj také, že up-to-date akože v rámci tých nových, nových vecí. Super, tak sme to pre, prešli a ďakujem ti, že som sa veľa dozvedel teda o PMAX a ešte možno taká otázka, ktorá ma zaujíma, keď vidím ten vývoj tých rôznych typov reklám v Google, že je podľa teba PMAX to je, že už bude tu teraz 10 rokov, že to už nič lepšie ne, nevymyslí Google. Pýtam sa kvôli tomu názvu, vieš, mi prípada trocha divný, ale... Uh -huh. Tak akože posledne sa strašne veľa zmien tam udialo, na čo sme akože my neboli veľmi zvyknutí. V tom Google bolo proste to o tom, že tam sa nemenilo nič. Aj tam bolo to stále v princípe o tom istom, že keď si pozrel nejaký kurz, ktorý bol 10 rokov starý, tak si mohol s ním pracovať. A posledne neviem, či to majú nejakého nového, nejakého naspidovaného šéfa alebo čo, ale proste strašne veľa vecí sa zmenilo. A ide to ale v, tom, v tej rovine, presne v tej ich ideológii, čiže toto je asi taký vrchol, čo si myslím, že jedna kampaň, ktorá pokrýva úplne všetko a už neviem, čo akože by malo byť nejak nad, nad tú úroveň, možno už len také niečo, že zadaš si web niekde, že nejaký sprievodca, že sa ťa spýta, že aký máte web, aká je téma webu a dajte mi už len vašu kreditku a už ostatné sa postaráme. Ale možno sa to bude stále volať Performance Max. Ja to tak. možno. Max Pro, možno. <laughs> Max Plus. Ja som, ma budem mať e za pár dní webinár, kde som chcel niečo aj o Max, tak som tam napísal, že to znie ako názov dezodorantu performance max. Takže, ale znie to tak, že nie je to úplný, úplná blbosť a že zdá sa, že to môže veľmi dobre fungovať. Určite. No, Martin, ďakujem ti veľmi pekne a ešte sa ťa spýtam, keďže ty si tu teraz uh, cezpolný, že či máš predstavu, čo si dáš dnes na obed? Víš čo, ja si dám určite kuracie krky na hrybách, si dám na hryboch. To máš takto aj vybraté? Áno, áno. Je sezóna teraz barska, tak treba to. A ty čo si dáš také fajné? Neviem, možno pôjdem s tebou, neviem, podľa toho, s kým máš dohodnutý obed. Dobre. Dobre, ďakujem pekne. Ďakujem za pozvanie. Pekný deň prajem ešte.